Он є довод нашої надії. Milí priatelia, počúvate augustiniánsky podcast. Dnes s Jozefom Jurdákom. Na dnes som si nachystal jeden príbeh, ktorý som pred pár dňami našiel na internete, na jednej sociálnej sieti. Hovorí o jednej škole, kde učiteľka dala každému žiakovi balón a požiadala, aby každý naň napísal svoje meno. Po vypustení všetkých balónov v škole, tak všetky tieto balóny ležali na zemi. Učiteľ dal žiakom za úlohu nájsť balón s jeho menom, ale mali na to len určený čas, 5 minút. Študenti začali pátranie, no za tých 5 minút sa nikomu z nich nepodarilo nájsť ten svoj vlastný balón. Potom ich učiteľ zastavil a povedal, že každý študent by mal zodvihnúť jeden balón zo zeme a dať ho tomu, ktorého meno je na ňom. Za pár minút mal každý študent svoj balón. A výsledok alebo poučenie z toho, učiteľ hovorí, deti, šťastie ako balóny. Ak hľadáte len to svoje, je ťažké ho nájsť. Ak sa staráme jeden o druhého, ak si navzájom pomáhame, šťastie sa tak ľahšie nájde spolu. Práve tento príbeh ma takto inšpiroval, ako začať možno nový deň, nový týždeň. Práve s takýmto postojom. Nehľadať iba svoje vlastné šťastie, ale pomôcť tým druhým. A vlastne týmto spôsobom nachádzame vlastné šťastie. Práve ako hovorí Platón, že kto sa stará o šťastie iných, nachádza svoje vlastné šťastie. A možno z tohto príbehu o tých balónoch si môžeme zobrať alebo nahradiť ten balón či už len nejakou náladou, možno službu, nejakú radu a tak ďalej. Skús dnes zodvihnúť, teda dať tomu druhému jeho balón, teda dobré slovo. Skús dať druhému dobrú radu. Skús dať tomu druhému nejaké povzbudenie. Ešte predtým, ako ty možno dostaneš od niekoho, urob ty ten prvý krok. Zodvihni, alebo podaj, alebo pošli možno nejakú správu, e-mail. Niečo, čo môže toho druhého naozaj povzbudiť. Čo toho druhého povznesie, možno keď má nejakú zlú náladu alebo nejakú ťažkosť, niečo na povzbudenie, niečo na posilnenie. A každý možno si tak môžeme vybrať, že nielen možno dneska, ale každý deň v týždni, že si vyberiem jedného človeka, ktorému chcem s niečím pomôcť, niečo pozdvihnúť, posunúť, aby mal lepší deň. Tak ho prežijeme naozaj takto, že budeme darovávať tým druhým, či už dobré slovo, rady, pomoc, službu a tak ďalej. Každý to, čo potrebuje. Choďme s otvorenými očami a nájdeme mnoho príležitostí. Prajem krásny a požehnaný deň. Naozaj prežitý v šťastí. Je čas stať z miesta, je čas ísť vpred. Bežať do cieľa, nehľadieť späť. Ohlásiť svetu dobrú zvesť. Každému srdcu do všetkých miest.